Ďakujem pekne. Milí zvolenčania. Počkáme, nech to dobúcha. Počkáme, nech to dobúcha. Milí zvolenčania, ste skvelí. Rok 2013 nebol jednoduchý, ale zvládli sme ho. Ja pevne verím, že rok 2014 bude už lepší. Prajem vám to, čo ste si navzájom priali. Veľa zdravia, lásky, šťastia a porozumenia. A prajem vám dobrú zabavu až do rána. Bavme sa! Pekný večer! To bolo pekné, Zvolen! Žijeme a pripravme sa na počítanie, Ďuro, hudba! Viceprimotorka, niečo povie? Takže želám Zvolenčanom, aby boli najšťastnejší, najveselší, najzdravší, najsmelší a najspokojnejší ľudia na celej planete. Nech žijú Zvolenčania! Počúvajte! To bolo také skvelé prianie! Úplne to bolo fantastické! Áno, bavíme sa! Za chvíľu budeme odpočítavať, priatelia! Ďurika, hudbu! Dve minúty! A Zvolen žije! Lúčime sa s rokom, najmä si strýna! Dobre, dala hudba! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! A všetko zdravie v novom roku a